Knižnica Ružinov má pre svojich čitateľov nielen širokú škálu kníh, ale tiež sa im prihovára aj formou podcastov. Pracovníci knižnice rozbehli túto iniciatívu pred 2 rokmi a plánujú v nej pokračovať aj naďalej. Počúvanie podcastov je veľmi obľúbené, najmä v dnešnej dobe. Je to praktické a osloví to širokú verejnosť. Viem aj zo svojho okolia, že podcasty ľudia počúvajú. Je to praktická vec, môžete si to pustiť hocikedy, či už umývaní riadu, alebo pri šoferovaní auta. Takže aj my sme si povedali, že využijeme aj túto možnosť, skúsime to, uvidíme, či sa nám to bude dariť. No a zatiaľ máme celkom dobrú odozvu na to, ľudia to počúvajú, takže v tom budeme asi pokračovať. Zatiaľ však knižnica ponúka 2 druhy podcastov, ktoré vychádzajú pravidelne raz do mesiaca. Takže ja vítam pri tomto podcaste nielen Zuzanku, moju kolegynku, ktorá mi s tým pomáha. Dobrý deň. Ale aj vás všetkých, ktorí ste zvedaví, čo sme dneska so Zuzankou pre vás vybrali. Ten jeden sa zaoberá tým, čo knižnica pripravuje, a v tom druhom sa snažíme trošku rozprávať o knihách, pri nejak čitateľov informovať o tom, najmä o tom, čo sa čítalo kedysi. Vychádzali sme z toho, čo by asi ľudí mohlo zaujímať. No to, čo knižnica robí, to myslím si, že treba propagovať a o tom treba hovoriť a ľudia si to radi aj vypočujú, nielen prečítajú. No a tým, že sme knižnica, tak k tým knihám máme blízko, tak teraz sme skúsili ísť podľa vlastne abecedy a ponúkať spisovateľov, ktorí sa kedysi možno veľmi čítali, dneska sme na nich trošku zabudli a znovu ich pripomenúť. Čitatelia sa teraz môžu nielen ponoriť do sveta kníh, ale aj vypočuť si zaujímavé podcasty. Pripravujeme už nový podcast, kde by sme chceli robiť rozhovory práve s pracovníkmi knižnice, ktorí tiež veľa čítajú, či už teda nových kníh, aj tých starších, a tiež by sme zase chceli hlavne o tých knihách rozprávať. Pre TVR Valeria Konevich.